keď to bolo už ako v takom stave, že by sa dalo už odliať do sádry, lebo sa to modeluje z hliny, hej. Tak som ho pozval. No a on bol z toho celý udivený a chodil okolo toho. A on nikdy nepochválil cudzího, inýho umelca, hej. On očakával, že jeho budú chváliť, ale on nikoho nepochválil, hej. A on povedal, no, není to pekná socha, tak chodil, hej. Ale je dobrá, to, co povedal, presne. Pochádzam z rodiny remeselníckej. Môj otec bol kamenosochár. Mal k tomu umeniu veľmi, veľmi blízky vzťah. On sa nepovažoval za umelca, pravdaže, ale vyrábal hlavne pre hroby kamene. Vedel krásne tesať do kameňa písmena, teda texty. No a aj mňa do toho zaučoval a pritom vyprával o tom, jak to bolo krásne, keď videl sochárov v Budapešti, sekali do kameňa a postupne z toho vytvorili nejaké figuratívne veci. Tak ma to také ako zaujímalo. Tam pri nás tečie Hron, tam sme chodili na kúpať a tak ďalej, takže tam odtiaľ som doniesol domov hlínu a začal som tak ako nejaké svoje fantázie ako modelovať a dobre mi to išlo. No a tak som sa dostal v podstate k tej sochárine. Brat so mnou zacestoval do Prahy. Tam našiel proste názvy tých škôl, ktoré tam sú. Hej. Tam bola stredná umelecká průmyslovka. Hej. A my sme prišli asi o dva dní neskoršie. U vrátnice nám povedali, že bohužiaľ, je to neskoršie, ste prišli, že už boli proste uzavretí tie skúšky, že už aj vybrali ľudí, ktorí sa dostali. Išiel okolo jeden pán a to bol profesor Šimek. Až neskoršie som sa dozvedel. A hovorí, o čo ide, čo to máte, ukážte. Že prišiel neskoro, tak mu hovoríme, že aby prišiel na budúci rok. On to tak prezrel a hovorí, tak seš prijatej. Takže po dva dni po príjimačky skúška, ktoré boli asi dva alebo tri dni trvajú, hej. Tak ma tam prijal proste na chodbe. Čo sa týka politiky, hej, tak tie umelecké školy absolútne sa z toho proste ako odrezali, hej. Sami sa odrezali. Nechceli ani takú politiku, ani inú politiku, tu ide o umenie, hej. Bolo to ich ako pevná vôľa a myslím si, že za to boli aj dosť častokrát perzekuovaní. Proste boli, by som povedal, že častokrát aj kvôli tomu aj potrestaní tým, že ich vyhodili zo škola. Tak jasne, že potom, keď už som vyšiel z školu a tak ďalej, som sa stretol potom s tou skutočnosťou, že veľmi, veľmi proste ako chceli, aby kladne
boli hodnotení od umelcov proste tá éra, ktorá existovala tedy. Som potom ostal ako v Prahe. Tam som získal taký priestor, kde sa dalo modelovať a tak. Tie roky boli veľmi, veľmi, by som povedal, že plodné tým, že už v tých rokoch sme mohli vidieť v Prahe výstavy z celého sveta v podstate, hej. Že Pražáci boli, viete, oni, Češi sú takí, že na všetko prikyvujú. Áno, áno, áno. No samozrejme sú druzí. Áno, áno, áno. Všetko im posľubovali, ale vo vlastnom ateliéri doma si robili, čo chceli, hej. Bolo treba z čoho žiť, no proste. Tak v východoslovenských železárniach bolo propagačné oddelenie, kde propagovali ako výrobky, ktoré robili, hej. Tie plechy a všeličo. Tam som mal možnosť potom tiež svoje veci robiť 8 hodín. Sa robilo pre nich. A ďalšie hodiny, ktoré som potreboval pre svoju prácu, som mohol robiť až do večera, hej. Takže to bola výborná táto vec, lebo tam som urobil veľmi veľa svojich vecí. Aj monumentálnych. Také, čo by som, na to by som nemal ani peniaze. Dokonca ma tam tak obľúbili, že tí, ktorí mi pomáhali proste pridržať veci a tak ďalej, že so mnou ešte ostali aj po pracovnej dobe. A také priateľstvo sa medzi nami vytvorilo. A veľa vecí boli rozmiestnených aj na priamo tých priestoroch na železiarniach. A potom kde sme nedali, tak tam normálne prišli, akože, že pre nich neurobím nič. Takže už aj vedeniu potom sa to páčilo, že není to len o tej výrobe, ale že videli, že čo všetko sa z toho dá robiť. No potom som vyhral nejaké súťaže. No a z toho potom som postavil ten ateliér. Sem chodím pracovať, robiť. To je také tiché miesto v podstate. Ďaleko od stredu mesta. Tu je ticho, dobrý vzduch. Tá kozmická tematika ma veľmi chytila, lebo Gagarin už bol hore, hej. A nakoľko bol zlievačom, tak ho pozvali do Šace, do železiarní. No a tam som ho videl úplne zblízka. Tam robili s ním rozhovor a odpovedal. Veľmi bol priateľský aj taký, no v podstate malý človek to bol, hej. Preto je v Šaci tá socha, lebo on bol, ako prvá cesta bola jeho navštíviť ako východoslovenské železiarne. Chcel som to osadiť ako v železiarniach, ale na to mi nedali povolenie. Ďalšie, jak sa to všetko odvíjalo, skutočne to bolo úžasne ako zrušujúce. Hej. Robil som potom tie kozmické sochy aj ako viac stoviek lamelov, ktorí sa dali otáčať okolo osy. A tam boli nejaké zárezy. Bolo to proste aj ako pre mňa veľmi zrušujúce, lebo som otvoril úplne nový pohľad na sochu. Hej.
Pre mňa každá robota je zaujímavá, keď niečo nové začínam, tak... Lebo to, čo som urobil, tak to už je ako minulosťou a to, čo robím dneska, tak to ma najviac zaujíma. Takže bolo dosť veľa práce, jak stavali tie jednotlivé mestské časti, tie nové, tak každá mestská časť mala centrum, hej, obchodný centrum, aj pošty tam boli, aj všetky potrebné veci, ktoré patria k mestu, hej. Tu na robilo nielen košickí umelci, by to vôbec nestihli, nestačili. To je celé Československo. Zoznámil som sa tunajšími umelcami, no a hlavne Jakoby ma prijal. On nevedel po slovensky, len maďarsky rozprával a trošku nemecky vedel. A tak ma obľúbil, lebo ja som tiež pôvodne z maďarskej rodiny a dobre ovládam maďarčinu. Tak toto nás tak jak si zblížilo. Potom, ale on potom očakával aj to, že aspoň dvakrát týždenne ho navštívim. Takže stalo sa to pre mňa potom už aj ako príťažou. Ja som obľúbil Košice, lebo to bolo tedy ešte viac národnostné ako mesto. Aj veľa Maďarov tu žilo tedy ešte. Celá atmosféra to stredu mesta, hej, to je... Kto môže s takýmto domom sa pochváliť, hej, to je úžasná stavba. Potom bolo to taký, proste prijali ma tu na, hej. Veľmi rýchlo som sa zoznámil aj s umelcami, aj s ostatnými, hej. Tak dobre som sa tu cítil, takže som sa usadil tu na.